Po 8 kolách sa Podbrezovčania konečne dostali, no a tu sa na to pozeráme. Prvé miesto v tabuľke, no a čo mi na to povie Samoďatko? Myslím si, že fanúšikovia, vedenie, hráči, všetci maximálne spokojní, takže konkrétne teba sa spýtam, dobre sa na to pozerá, aj keď je to samozrejme po 8 kolách ešte skoro sa tešiť z toho, ale treba sa tešiť aj z takýchto čiastkových úspechov. Určite sa treba, ale pozerá sa to naozaj veľmi pekne. Dúfam, že sa takto bude pozerať aj na konci tejto časti celej a verím, že to takto aj dopadne a budeme sa tešiť z toho postupu. Ono je to všetko o tom, že trošku bol taký kostrbatý, hlavne ten úvod, keď sa na to pozeráme stále na tú tabuľku, tak je to tam napratané v podstate po bodíku, čiže ešte sa tá tabuľka veľmi nerozdeľuje, ale je dôležité, že vy ste chytili takú peknú šnúru 5 víťazných zápasov, z toho teda 4 ligové, jeden bol pohárový, tam to bolo ako jednoznačné. Ale možno aj práve preto, že keď zo 4 zápasov, z toho boli vlastne vonkajšie zápasy 3 a máte plný počet bodov, tak v podstate zaslúžene ste sa vyšvihli na tú špicu. Myslím si, že zaslúžene. Ten začiatok bol ťažší, tam sme prehrali s Nováčikom aj s tou Skalicou, čiže hlavne bolo to dôležité, že sme sa z toho trepali a naladili sme sa naozaj na tú vlnu a verím, že teraz to už pôjde, zlepšujeme sa každým zápasom a verím naozaj, že to bude pokračovať a bude to takto ďalej. Asi mrzí, keď doma prídete o 3 body, ale potom o to viac, keď si postupne takto zbierate tie vonkajšie 3-bodové zápasy? Zamrzí to určite s každým súperom, keďže tento rok táto druhá liga je nesmierne vyrovnaná. Môžeme vidieť, tam vyhrá prvý s posledným, alebo je to opačne. Čiže je to aj takéto. A to možno aj potvrdzuje práve ten váš súper, pretože viac menej, ja som tu mal Erika Grendela, ktorý mi hovoril, že do Puchova si idete jednoznačne po 3 body, ale nebolo to také jednoznačné. Bol to super, ktorý síce z tej spodnej časti tabuľky poriadne hryzol a vidím, že zatiaľ máte tie závery poriadne silné. No nebolo to jednoduché. Ten super hral zo zabezpečenej obrany, čiže sa to ťažko prekonával, ale vytvorili sme si prvý polčas dve dobré príležitosti. No a premenili sme to a hlavne tam bolo sa treba ukľudniť a povedať si medzi sebou, čo bolo zle v prvom polčase, a v druhom sme to zlepšili, tam výborne nastúpil na miesto mňa Peťo Kováčik, ktorý sa hneď skvelo chytil gólom a potom už bola len otázka času, kedy dáme ďalšie góly a tak sa aj stalo a sme veľmi radi za toto ťažké víťazstvo, ktoré sa nerodilo jednoducho. Minule vo Fortuna Ligi akurát som si spomenul, tréner Michaloviec Miro Nemec sa tak sám pochválil, lebo hovoril, že dobre sme prestriedali a potom sa tak zamyslel, vlastne som dobre prestriedal, takže sa tak pochválil, ale váš tréner sa síce nepochválil sám seba, ale myslím si, že striedajúci Žolík po 13 minútach na trávniku, práve keď ste sa vlastne vy vymenili s Peťom Kováčikom, tak to tak možno aj trénerovi by bola dobre tá otázka, ale práve tréner po zápase povedal, že jedno z najťažších víťazstiev, ktoré ste zaznamenali za tú poslednú dobu a možno práve preto, že sa rodilo najťažšie, čiže v čom to bolo také náročné? Tak aj tým superom bol dosť nepríjemný. Mali tam dosť takých fyzických hráčov, čo sa nám ako viacerým tam technickým hráčom presadzovalo ťažšie. Ale tak prekonali sme to nejako a sme radi z tých 3 bodov zvonku, čo sú veľmi dôležité a ideme ďalej. Trávnik? Trávnik no nebol až v takom najlepšom stave. Drhlo to a dosť aj dlhý bol ten oný vlas, ale to s tým musíme počítať v tejto druhej lige, že nebudú tie trávniky ako na Slovane alebo v Dunajskej. Čiže toto je druhá liga. Ja som tu pozerám akurát na jeden údaj, Samoďatko najlepším hráčom 7. kola. Ale to bolo ešte kolo predtým, keď ste vlastne zdolali v pohode Šamorín 3-0. Čiže to sa tak dobre počúva, dobre sa to číta. Počúva sa to dobre určite, ale je to zasluha celého tímu. Čiže bez nich by som to nedosiahol a veľká vďaka patria im. Dobre, ale celý tím si zamakal na teba, ale na konci toho vrcholu si bol tým. Čiže potom prémie by si mal rozdielovať do kasičky ty. To tak funguje športov ostatných. Tak niečo do tej kasy dám, ale tak zatenil to hlavne ten Erikov gól krásny. Tak, ale tak som rád aj za toto, že sme sa dostali aj viacerých chalani do tej zostavy ideálnej. Erikov gól krásny si čo spomínal? Som tak že zatienil ten môj výkon. Ja aj zatienil, áno, tak vynač som si ho sem aj zobral preto, lebo tak vybavoval som mu frajera na záver, ale tak samozrejme, keď bude treba, tak vybavíme. 3-0, veľa takýchto, dokonca samozrejme ešte doplním, že si sa dostal aj do zostavy kola, ale to sa asi patrilo, keďže si bol celkovo najlepším hráčom. Možno práve aj to striedanie také zaujímavé, že na jednej strane o tebe a o Peťovi Kováčikovi sme sa vlastne rozprávali dosť, keď tu bol Erik Grendel a vlastne to bolo také striedanie. Čiže myslím, že posledný ten týždeň, dva, možno mesiac, keď sme teda pri Kováčikovi, ktorý bol druhým najlepším hráčom toho mesiaca, tak celkom sa to tam ukázalo.
ukazujete. Ty už tiež už len čakať na tú reprezentačnú pozvánku. Dúfam, že to raz príde. Ale tak sme tam na to aj tí chalani, čo som napríklad aj ja bol v Košiciach na tej lavičke, že pomôcť tomu týmu z lavičky. A teraz, keďže Peťo nebol k dispozícii, tak som ho zastúpil, myslím si, že je dobre. A som za to rád. Dobre, že si dal o sebe vedieť, však už v mládežnických kategóriách si nejakú tú repre odkrútil. Tak vy ste sa bavili s chalanmi, alebo sledovali ste zápas, asi sa vám tam niečo prelínalo. Myslím, že tam kolidoval ten termín, keď hrali vaši chalani, čo išli do 21-tky. Nedalo sa to sledovanie, hrali zároveň s nami o pol hodinu skorej, čiže sme len výsledok videli. A ten druhý zápas vlastne nevysielalo toho Severné Írsko, čiže sa to nedalo kúkať. Bolo tam poslednej dobe dosť veľa nul na konte, vašom teda, myslím si, že nie strelci, ale skôr Rišo Ludha, takže jemu sa to po dlhšej dobe podarilo. Ja som ho tu tak podrypával, lebo po tej prvej nule sem prišiel, to bolo po 6 kolách, no a on trošku ho mrzelo, že sa nedostal do tej reprezentácie, ako keby ho to vtedy naštartovalo, lebo povedal, že bude robiť na tom, čo sa dá, a vlastne už ťahá šnúru, tretieho zápasu. Tak to sú možno také tie momenty, keď sme hovorili o tej šnúre vašej, tak myslím si, že to je dobre, keď to funguje aj vzadu, aj vpredu, a neviem teda, že či ideme teraz vyzdvihnúť obranu, alebo aj Rišo občas vyťahne niečo také dobre. Myslím si, že to je zasluha celého tímu, ale aj Rišo nás teraz podržal skvelým zákrokom v Púchove, čiže zasluha veľká patria jemu a tá reprezentácia, myslím si, že sa tam vráti, ak bude takto pokračovať, a bude tam určite. Posledné tie zápasy máte vždy také, že po prvom polčase, teda väčšinou je to tak, že skončí 0-0 a potom v tom druhom polčase zaberiete. Čiže čím to je, že ten super príde na vás dobre pripravený, má vás prečítaných a potom vy ho proste zožerete tam a v tom druhom polčase, že to fyzicky s vami neutiahne, alebo čo si ty o tom myslíš? Myslím si, že to je skoro aj o tej kondičnej, ale ten prvý polčas sa tak oťukávame aj my, aj oni. Nechcú tam sprejať jeden tým takú chybu, čo by ich potom mrzelo, a v tom druhom polčase myslím si, že v kuse máme kondične návrh, hlavne tým, že aj tam prezriedame tých čerstvých hráčov, čiže myslím si, že tam to je aj o tom, a tí chalani nám v kuse vedia pomôcť. Chalani mi hovorili vždy, keď teda prídete do šatne a keď sa v šatni rozpráva o tom, že aký bude druhý polčas, takže nejdete do toho druhého polčasu ustrachaní, ale s vedomím, že ten prvý ste ich valcovali, že ste boli jasne lepší a že jednoducho to nemôžu vydržať, čiže niečo takéto bolo aj v Púchove? No bolo tam určite. Povedali sme si, čo bolo zlé, a snažili sme sa pracovať na tých nedostatkoch a hlavne na tom, čo v prvom polčase nám išlo, že keď sme si tú prihrávku dali po zemi, že niekedy sa to aj dalo, čiže vedeli sme prekonať toho supera po zemi, nielen nakopávanými loptami. A myslím si, že toto keď sme dodržali, tak prišli aj tie šance, mali sme ich už tam už aj skoro aj pred gólom. Čiže pokračovali sme len v tom, čo sme robili prvý polčas, a už bola otázka času. Aké boli tie góly, keby si ich opísal, keďže z vonkajších zápasov v podstate neukazujeme góly, ale viac menej máme tu celý výsledkový servis, hlavne tá tabuľka, ktorá sa nám pekne teraz vyrolovala. Pozera sa nám pekne. Tak k tým gólom, tak tam bola prvý gól, pekná akcia Peťa Kovačíka s Danom Pavkom, ktorý mu to priklepol na 16 a on iba vystrelil a vlastne dobre to trafil k bližšej tyči. A druhý gol bol po centri Brezu na Ivana Timoščenka, ktorý to len doklepoval. Neviem, či si ty pamätáš svoje prvé štúdio, a musím povedať, že približne raz za pol roka sa tu obmieňa káder tu v tomto štúdiu, ale ty si tu možno rok a pol nebol. A vtedy, keď si tu bol, tak tam si mal, ja neviem, asi 6-7 premiér. Hovorili sme o prvom zápase, o prvýkrát si bol v základnej zostave, prvá profesionálna zmluva, prvýkrát štúdiu, prvýkrát rozhovor, strašne veľa nových vecí. Ale pozerám, že za ten rok a pol si sa mi celkom pekne rozhovoril, takže koľko rozhovorov už si absolvoval? Tak aj klub začal tento rok fungovať na inej trošku tej mediálnej stránke, čiže aj tam máme dosť toho. Ale tak je to asi aj tým vekom, že už trošku aj dospievam, nebojím sa toho tak, takže aj týmto možno je. Už sa ma nebojíš, lebo pred rokom a bol som tak viacej hrízol, hej? No, bol som trošku vtedy v strese, bolo to moje prvé štúdium, ale aj také bývajú. Akú premiéru máš teraz? Pozerám, že vtedy teraz neviem, či si mal krátky rukav, ale už si veľký futbalista, takže už si to trošičku sa poznačil aj na tej ľavej ruke, vidím tam nejaké kerky. No podľahol som tomu ako ja, či podľahol som tomu ako väčšina futbalistov, čiže mám to aj ja možno. Takže toto je tá premiéra. No, vidíš to, chalani mi vôbec nevedeli povedať, lebo už si sa ma pýtal, že či som niečo zháňal na teba, vedel som tam iba nejaké poloinformácie o nejakom psíkovi, priateľke, bývaniu spoločnom, čiže neviem, či ste v Brezne, v Banskej Bystrici, alebo ako ste sa zabývali, teda ako to funguje v rodinnom živote. Dokonca. Tak niečo povedali?
No povedali, no tak osamostatnil som sa s priateľkou, bývame momentálne v Brezne. Máme aj malého psíka, čiže väčšia radosť v našom živote a verím, že nám to bude fungovať takto. Ináč, sorry, ale trošku si tam dal taký breptik, ako keby som počul večera, ale bola to väčšia radosť. Áno, väčšia radosť, áno. Ešte. No to zase občas musím vyťahnuť trošku niečo aj z toho súkromného života, lebo to ťa na druhej strane odbremení, pretože čo keby ťa nejaké baby po Brezne chceli obháňať a to oni vedia, veď to je ten, čo v štúdiu vravil, že má priateľku s tým psíkom, takže takto som ti vlastne kľud vybavil, vieš? No, si mi uľahčil život. Čaká vás piatok o 17. zaujímavý súboj a domáci, dá sa povedať, že opäť konečne domáci, Komárno. To je ďalší super, ktorý bude z kategórie nepríjemných, ale opäť super, ktorý bude z tej kategórie, alebo teda mal by byť zdolateľný. No tak bude to určite ten ťažší super, ale tie výsledky majú túto sezónu dobre. Je tam bývalý tréner Mikuláš Radvani, čiže ten nás pozná, určite sa na nás pripraví, ale my určite príjeme s niečím novým a ten z toho supera prekvapíme a verím, že doma ho porazíme pred našimi fanúšikmi. Neviem, či si sa naučil medzi tým chytať, lebo vtedy si dostal prvú strelu gól. Ja mám tiež teraz tak povedané, že do 30 sekúnd to musím vybaviť, čiže na odvetu ťa vyzývam ja, aj keď teda som víťazne bol naladený z minulého kola, ale to už bolo strašne dávno, čiže to možno, že by som aj zabudol a môžeme hrať opäť od začiatku. Takže no, môžeme to skúsiť. Futbalovú, ale. Dobre. Dobre, takže poďme na futbal. V poslednom zápase som ti teda dal hodiť takéto buly futbalové, ale teraz ho hodím ja, lebo prehral si. Takže teraz to skúsime, ja to takto dám z kraja. Vidíš, to nemôžeš odhadnúť. Fúho, a tak, takto som ti nabil. Pekne si mi to pripravil. V podstate to je taká tvoja pozícia ináč. No Ríšo, a to som ti hovoril. A Ríšo je chytený, pozri aj sa. A Ríšo si tú ľavú žrť, tú bližšiu, si nevie pokryť. Dobre, takže jedna jedna. Gratulujem. Verím, že aj na budúce to takto. Teším sa na najbližšie stretnutie a som rád, lebo naozaj teraz máte nabitý týždeň, také sú v podstate stále. Budete vás tam opäť zaujímavé žreb na pohár, pretože tam je Dukla Banská Bystrica, takže to sú určite také zápasy, také bonusiky navyše. Mm. No a ten dôležitý zápas, na ktorý sa pozeráte práve teraz najbližšie, je pozeráte sa na to, čo sa bude diať v piatok o 17. No a ja ešte raz pripomínam, že Podbrezovčania doma v Zelpo Arene privítajú Komárno. Dobre som povedal? Áno. Už som skoro povedal Púchov, ale Púchov ten už je vybavený. Z minulého kola vyhrali v Púchove Podbrezovčania 2-0. A ja to ešte raz pripomínam, to čo na začiatku, tak aj na konci tejto relácie Podbrezová je po 8 kolách na čele tabuľky, takže oplatí sa prísť pozbudiť v piatok.